Používa preklad srbskej učebnice pravoslavná liturgika od Lazara Mirkoviča, alebo táto dvojdielna, áno, toto je staršie vydanie dvojdielne, pravoslavná liturgika, ale čo nájdete k tomu? Je k tomu množstvo literatúry, tých úvodov je množstvo, takže to sú základné veci, z ktorých sa dá, ktoré sa dajú nájsť bez problémov. Mirkovič? Lazar Mirkovič, ty. Dalo sa použiť Nová skrižaň, to je rozhovoriaci, ktorý je známa kniha. To je vlastne, bez mene toto isté. Toto je trošku novšie, tam to staré, staršie. V prípade, že by ste ma trvali kontaktovať, čo sa týka mailu mojho, v podstate nie len mojho, všetkých vyučujúcich, ktorí prichádza z Prešova, my máme identické schémy zostavovania, čiže meno bodka priezvisko zavinač, to info bodka SK, čiže v mojom prípade všetko s malým. Spravedlňujem sa, nesom kaligraf, takže Vladimír bodka kocvar zavinač info bodka SK. Neodpovedal, neznamená, že nečítam. Ale ak vyslovene tam nie je nejaká otázka, na ktorú treba odpovedať, tak väčšinou beriem na vedomie. Tak povedať, že prečo neodpíšem? Však už sa mi bolo, že som mal odpísať. Beriem na vedomie. No. Píšte normálne, kde máte vás mať. Áno, povedem. To je pravda. Keď ho máte na Gmaili, môže sa stať, že keď vám píšem, to vás má hodiť do spamu, lebo neviem, prečo vás hodiť do spamu. No, ale keď mi napíšete, myslím, že už by nemalo toho. Vlastne, že by to sa málo, tak to je lepšie, pretože máme spoločný jeden. Jasné, najlepšie. Najlepšie, to aj vás tak majú. Najlepšie, ak ste nie sú, tak majú jeden spoločný. Dobre, takže ideme do služobné miesta. Do služobné miesta. Znova, ak by sme išli historicky na tieto služobné miesta, máme ich rôzne, už od starého zákona rôzne rozhádzané a podobne. Vieme, že cez tie oltáre, ktoré máme u Jakuba, u Abraháma, kedy z kameňov robili oltár a podobne, všetko smerovalo k vybudovaniu Jeruzalemského chrámu, ktorý bol vybudovaný prvý za kráľa Šalamúna. Okrem toho, po návrate z babylonského zajatia, že bol znovu vybudovaný Jeruzalemský chrám,
používať aj tzv. Synagógy. Pozor, synagógy mali úplne inú funkciu ako nový Jeruzalemský chrám. Jeruzalemský chrám, alebo chrám židovský, bol iba jeden jediný, kde boli vykonávané obety, krvavé, nekrvavé, ale bol iba jeden jediný chrám, ale židia. Kdežto synagóga bola takmer v každej dedine, bolo to miesto zhromažďovania, kde sa stretali, kde bola čítaná Tóra, spievané žalmy. Toto vidíme veľmi dobre aj z Evanjelia, keď Kristus schádza do synagógy, kde číta písmo a podobne. Ale chodil takisto aj do Jeruzalemského chrámu. Ale tá úloha chrámu bola iná, ako bola úloha synagógy. Čo sa týka kresťanstva, vidíme, že apoštoli, keďže boli Židia, oni si to síce nechcú pripustiť, ale apoštoli boli Židia, vo veľkom dodržiavali tú židovskú prax, na ktorú boli zvyknutí. Chodili aj do židovského chrámu, do Jeruzalemského chrámu. Vidíme to v skutku apoštolských, kde Petr s Jánom idú na obednejšiu bohoslužbu Jeruzalemského chrámu. Zároveň však dochádza už k prvej obchýlke veľkej, a to je lámanie chleba, teda vykonávanie Eucharistie, obete, novozákonnej obete, ktorá už bola vykonávaná kde? V domoch. V domoch, áno. Prvé svedectvo o vykonávaní lámania chleba, teda Eucharistie, máme v domoch veriaci, kde sa stretávali a vykonávali Eucharistiu ako vyvrcholenie večere, pretože Eucharistia pôvodne bola vyvrcholením večere. Bola pôvodne posledným jedlom dňa. Dnes Eucharistiu máme prenesenú na jedlo prvé jedlo dňa. Preto máme eucharistický post. Neskôr dochádza k stavaniu osobitných stavieb pre vykonávanie bohoslužby. Vznikajú prvé chrámy. Spomínal som to, že existovali prvé chrámy, vieme z príkazov rímskych cisárov, ktorí ich kázali búrať. Kázali búrať chrámy kresťanské. Znamená, že tie chrámy už tedy stali. Katakomby také. Katakomby, áno. Katakomby sú špecifikom rímskej cirkvi, zvlášť rímskej cirkvi. Také špecifikum vyslovene rímskej cirkvi, kde sa schádzali kresťania na vykonávanie bohoslužby v katakombách ako miesta pochovávania. Pretože okrem chrámov, okrem domov, okrem katakom v rímskej cirkvi, sa kresťania schádzali aj na cintorínoch. Kresťanské cintoríny, miesta pochovávania, a zvlášť miesta pochovávania mučeníkov, boli od raného kresťanstva jedným z bohoslužobných miest, hroby mučeníkov. Samozrejme, že museli by pripadať divní ostatným ľuďom kresťania. V dnešnej dobe, ak by toho, ja neviem, o tretej v noci videli na cintoríne nejakú skupinu ľudí, tiež by sme sa asi zadivili. No tak sa stretávali kresťania za tmy. Toto vidíme v liste konzula Plinia mladšieho, ktorý písal cisárovi Trajanovi, čo majú byť s kresťanmi. Trajan bol známy prenasledovaním kresťanov a Plinius im píše, že oni si ctia cisára, oni sú veľmi dobrí, všetkých počúvajú. Jediné, akože oni nemá čo vytknúť, jediné je čo, že sa zhromažďujú v noci a oslavujú za svojho Boha Krista. To je jediné, čo ich môže vytýkať. On je jeden z prvých, ktoré sa zaujímavé, že pohanská komunikácia nám slúži ako liturgická pamiatka, kde vlastne vidíme, že kresťania sa stretávali tajne po nociach na hrobu učeníkov, kde vykonávali bohoslužby takých predchodcov dnešných senočných bdení, ktoré boli počas noci. Preto aj cintorín ako zvláštne bohoslužobné miesto vlastne dodnes. Zostalo v tej dobe to, že môžete svätého učeníka na zepej na antimesu? K tomu sa dostane za chvíľku. K tomu sa dostaneme tiež. Máme presne toto je vlastne do dnešných dní to, že sa vykonávali na hrobu mučeníkov. Aj preto to vieme vlastne dôvod. No, samozrejme, keď kresťanstvo získalo slobodu, tie chrámy začali byť budované väčšie, veľký nárast členom cirkvi, nielen z presvedčenia, ale častokrát zo zištných dôvodov. V súvislosti s tým rozvoj chrámového staviteľstva a vznikajú, to je také asi najznámejšie stavby, ktoré máme, ranokresťanské, ako sú baziliky. My v dnešnej dobe to pomenovanie bazilika máme na také veľké chrámy,
pôvodne baziliky, basiliky, zase pomenovanie z gréčtiny, ktoré slúžilo nie, v podstate pôvodne nie na pomenovanie chrámu, my to dnes máme na pomenovanie tých veľkých katedrál. Pôvodne to slúžilo na pomenovanie veľkých vládnych budov, súdov, tržníc. To boli veľké budovy, veľké spoločenské budovy, ktoré boli v Rímskej ríši, takto pomenované. Oni sú veľmi jednoduché na postavenie. Veľmi jednoducho vyzerajú. V podstate ako svoj spôsobom stodola. Obdĺžník, áno, jednoducho, sedlová strecha, úplne jednoduché na postavenie. Veľa ľudí sa tam zmestí, veľmi dobrá akustika. Takto vlastne vznikali, na zdravie, takto vlastne vznikali baziliky. V podstate do dnešných dní taký typický typ baziliky máme v Betleheme, baziliku narodenia Krista. Veľká loď, jednoduchá, krásna, veľká. Čiže tieto baziliky, ktoré boli stávané. Čo sa týka pôdorysov chrámu, najstarším z pôdorysov chrámu, ktoré máme, je obdĺžníkový pôdorys. Chrámy s obdĺžníkovým pôdorysom. To je najstarší pôdorys. Dávam to aj apsidu, ktorú my dnes máme v tady čase. Prečo obdĺžníkový pôdorys? Obdĺžník. Symbolika obdĺžníka. Prečo mali takýto pôdorys? Prečo takto vyzerá obdĺžník? Dúho, ospravedlňujem sa. Z tých bazilik, z toho svetského použití. Áno, a ešte? To je jednoduchá stavba. Jednoduchá stavba, samozrejme, ale symbolika, prečo používala? Noémová archa, áno, to bola jedna z pôdorysov v vode, ako taký. Prosím? Za Jeruzalemský chrám. A Jeruzalemský chrám, áno. Pôdorys z Jeruzalemského chrámu. Všetky korp sedel pod schématu, ktorý udel o noj. Fajn. Druhým pôdorysom, ktorý sa používal dva obdĺžníky cez seba, čiže krížový. Pôdorys kríža. Keď dali dva obdĺžníky cez seba, dostali pôdorys kríža. Krížový pôdorys, ktorý sa používal. A ako posledný, zaujímavé, že na našom území ako najstarší je kruhový pôdorys. My ich máme za najstaršie chrámy. V rámci kresťanstva sú najistor, ako posledné sa objavuje kruhový pôdorys. To sú technologické vynáležnejšie. Prečo? Však zoberiete tyčku, šnurku a kruhu robíte hneď. Jo, ale ty si nechce. Máme bohľadskú krvý. Kruhu robiť je úplne jednoduché. Väčší problém urobiť pravý uhol je kruh. Prečo kresťania nestavali chrámy s kruhovým pôdorysom? Súviselo s tým, že kruhový pôdorys Rímskej ríši mali kolosea, divadla a arény, kde kresťania zomierali. Preto nechceli sa spájať, aby akýkoľvek podobnosť to malo vlastne s akýmkoľvek miestom, kde zomierali kresťania. Vlastne až potom sa začínali, dosť neskoro sa začínajú stavať stavby s kruhovým pôdorysom. Kruh ako symbol... Čo? Slnce. Nie. Slnko nechajme tak. Máme ho v textoch vo služobí, ale to je nekonečná. Nekonečná začiatku nešlo povedať. Prosím? Chceš väčšnosť. Väčšnosť, tak, nekonečnosť. Áno, je rozdiel. Ďakujem, väčšnosť. No. A to pôjdeme na delenie chrámu. Neviem.
No, aby sme si to vysvetlili. Chádzame do chrámu zo západnej strany. Chrám mal klasické členenie na tri časti. Tá vstupná časť, chrámová predsieň alebo pronaos, centrálna časť, chrámová loď, naos a oltárna časť. Určite vám tam niečo chýba teraz, nie? Ale nebojte sa, budeme k tomu, čo tam chýba. Nič tam nechýba. No. Pôvodne chrám mal dve predsieny. Mal vonkajší, vonkajší pronaos a vnútorný pronaos. Vonkajší, ktorý nebol krytý, bolo to iba stĺp poradie, po prípade tu ešte po krajoch, ktorý boli kryté také len chodby. Tá centrálna časť bola otvorená. Vonkajší pronaos. My ho dnes nemáme v chrámu, bežne. Vonkajší pronaos už nemáme. V vonkajšej časti, v tom vonkajšom pronaose, stali pôvodne kajúcníci, ktorí nesmeli vchádzať do chrámu, čiže tí, ktorí mali epitémie za veľmi ťažké hriechy, ktorí nesmeli vchádzať ani do chrámu. Áno, prosiaci, ktorí prosili tých, ktorí vchádzali do chrámu, aby sa za ním modlili. Zároveň tu stal súd s vodou, kde si veriaci umývali prístup na znak čistoty, o tom hovorí svätý Ján Zlatoústy, že veriaci vchádzajú do chrámu, umývajú si ruky na znak čistoty. Nie, lebo oni sa žehnajú väčšinou s tú vodou. Hej, a tu boli aj tela zosnulých do pohrebu v tejto časti. Z vonkajšieho pronaosu sa vchádzalo do vnútorného pronaosu, prítvor, pronaos, recie, u nás na východe sa to volá aj babinec. Lebo ženy tam by mali stať, ale keď no. Nemáme chlapu v chrámovej lodi, to ženy stojú v chrámovej lodi. Ja sa niekedy smiem, že to je chlapinec, bo chlapi takým sú stojú. Povedne, dobre sa to na východe, aj babinec bolo to zadnú časť. Niekedy bola nazývaná aj rajom, pretože v tejto časti, v pronaose, boli ikonografické zobrazenie stvorenia sveta a života prvých ľudí v raji. To, keď človek chádza do chrámu, vlastne, že má zanechať to všetko svetské mimo a chádza do raja. V tomto pronaose, vnútornom pronaose, stáli katechumeni, tí, ktorí začínali katechumena, zároveň tu stáli kajúcnici, ktorí smeli vchádzať do chrámu, ktorí potom odchádzali určitý moment z bohoslužby. Tu boli vykonávané pohreby, krsty, litie, v podstate aj dnes vychádzanie by malo byť na litie pozadu, pronaosu. V tejto časti. Z pronaosu sa vchádzalo do chrámovej lode, do tej centrálnej časti, na os. Chrámová loď. Zbúlika lode, cirkvi ako lode, ktorá sa plaví po rozbúrenom mori. Spívame po služových textoch. My sa plavíme do tichého prístavu. Chrámová loď bola rozdelená na tri časti. Ako som to tak rozdelil? Pravá strana bola mužská časť. Ďalá strana bola ženská časť. Do týchto častí sa vchádzalo osobitými vchodmi. A tie mali na starosti práve hypodiakoni, to je to, čo som spomínal, že oni mali na starosti to, či každý vchádza tam, kde má vchádzať. Aj v tých jednotlivých častiach, mužskej a ženskej, bolo členenie. Bolo členenie. Kde vzadu stáli katechumeni, pred krstom, ktorý odchádzal vlastne. Potom viašli sa tí posvetení, ako sú nazývali, na liturgii o posvetení kráľa, čiže tí, ktorí boli tesní pred krstom. Ďalej tu stáli matky s deťmi, mladé dievčatá, alebo naši vpredu. Toto isté vlastne také isté členenie bolo aj na mužských stranách. Stredná časť bola voľná. V strede sa nachádzal ambon. Ambon. Výma. Sule je vpred, príde za chvíľu. Ambon. To je miesto, z ktorého bolo čítané sväté písmo, z ktorého bola prednášaná chrámová kázeň. Keďže mikrofóny neboli, to bolo v strede, aby to bolo počuť.
zvišene mjesto pred njim. Tak vidite, imamo te skodiki. Ali nekaj bi to bilo vyvišené miesto trošku širšie. Pretože na tomto mieste stali čestní hostia, císar a podobne, na týchto miestach vpredu. My to nemáme v Bulharsku väčšinou. My a vody máme tu dnes. Tak máme väčšinou chrám. A Solé a Amvon to je Solé a Amvon, áno, na tom istom mieste. Ale pôvodne Amvon bol v strede chrám a Solé a bola vpredu. To je Matev katedrále, Amvon. Jenomže tady v katedrále. No, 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 niečo na ten spôsob, niečo na ten spôsob. A nás takové nesú. A nie sú to, pretože ten Solé je vlastne dosť spojený s krásnymi dvežimi. Áno, áno. Vedúci koltáže, že to je tady ten abono, vlastne tam to sú statek, ktorý my máme okolo. Takže podľa žeckého stylu. Áno, áno, grecký. To taký rozlišovať, pozvanie Čety, Žimy, a tam ten vývoj a pôvodný vývoj je Byzantia. Áno, áno, áno. To všetko malo svoj vývoj. Na jednotlivých miestach inak to išlo. Ale to je to zdatek, a to je... Áno, áno. ...tako aktuálne. Čo už je uvedené na tom konkrétnom mieste? No, tretia časť. Tá najposvetnejšia časť chrámu, oltárna časť. Prestolná časť. Tá najvýchodnejšia časť chrámu, ktorej centrom je prestol, oltár. Inak pôvodne tento obredný stôl bol nazývaný žertveníkom. My dnes žertveníkom voláme iný stôl. Tento stôl sa volal žertveník, pretože na ňom bola vykonávaná obeta v rámci liturgie. Ale dnes sa žertveníkom iným volá stôl. Hovorím, ako to je. Takisto to malo vývoj. My dnes žertveníky tu máme. Približne. Ja som ho tu nenakreslil, lebo pôvodne bol úplne inde. Ja hovorím o pôvodnom rozdelení chrámu. Pôvodne to nebol, v oltárnej časti sa obecne nachádzal. Žertveník, respektíve žertveník bol prestol. To bol žertveník, obecný stôl. Najposvetnejšia časť chrámu, kde vchádzali slúžiaci. Tu sme sa bavili, že ženy nemôžu vchádzať do oltárnej časti. Ono ani muži tam nemajú vchádzať. Tí, čo tam nemajú čo robiť, tam nemajú čo robiť. To nie je miesto, kde sa idú muži vykecať. Hej, to nie je len o tom, že ženy tam nemajú vchádzať, lebo nesmú, to je jedno, ako to zoberieme. Ale tam nemajú ani muži čo robiť. Tí, čo tam nemajú čo robiť, si to takže... Takže tak. No. Tu máme väčšinou absidy urobené, kde ešte je jedno zvláštne miesto, a to je tzv. Horný prestol, alebo horné miesto. Biskupská katedra vyvýšená. Horné miesto. A majú svoje teologický význam na tom mieste. Aj to, čo vlastne sa deje, keď tam biskup vychádza. No. Ku chrámom pôvodne boli pribudované ešte zvláštne priestory. Bočné priestory. Na jednej a na druhej strane tzv. Diakonikon, pretože ich mali na starosti diakoni. Na jednej strane bol tzv. Skeofilakion, kde boli uskladňované bohoslužobné nádoby, bohoslužobné rucha. My dnes to väčšinou máme tak, že prepojené, hej, tu sú dvere, tak niekedy zvykne byť. Pôvodne to boli priestory mimo chrámu. A na druhej strane sa nachádzal predchodca dnešného žrtveníka. Ja to hneď vysvetlím. Tu sa nachádzal. Nebol tu, ale tu. Pretože pôvodná prax cirkvi bola taká, že bolo dodržiavané to, čo bolo v starom zákone povedané. Nech sa nikto predo mnou neukáže s prázdnymi rukami. Kde Boh hovorí izraelskému národu. Keď prichádzali veriaci do chrámu, vždy prinašali so sebou dane. Chlieb, víno, olej, sviečky. Toto dávali diakonom tu. Viete, tu by im to veľmi ťažko dávali. Tu im to dávali. Diakoni to všetko zhromažďovali. To najlepšie z toho sa použilo na služenie svätej liturgie. A zvyšok sa používal jednak na živobytie kňazov a jednak na sociálnu službu cirkvi. Viete, je nás tu cez 20. Keby každý donesol jednu prosforu, zopár použijete na liturgiu, zvyšok viete pomôcť ľuďom. Čiže z tohto vlastne, to bol, že
predchodca žrtvenika, neomže žrtvenie, tu, kde vlastne zhromažďovali tie dary. Pretože v dnešnej dobe, ak sa pozrieme aj na svetú liturgiu, my už nechápame v plnosti význam malého a veľkého vchodu na svetú liturgiu. No, keď sa pozrieme, čo sa deje na malom vchode, kňaz uberie evangelium z prestola a ho prinesie na prestol. Pôvodne malý vchod bol vchod biskupa s verným národom z evangelium do chrámu. Aj z evangelium ho priniesol celý sprievod, keď vchádzal do chrámu na malý vchod, vchádzal do chrámu a prinášal evangelium, z ktorého hneď sa číta vlastne. Veľký vchod v dnešnej dobe, keď si zoberieme, čo je dnes veľký vchod. Tu zoberieme dary a ich neprinesieme. Ja hovorím modlitbu prinosu. Ale to nemôže iba prinosu, ale modlitba prenosu. Lebo vlastne z oltárnej časti priniesie z oltárnej časti. Pôvodne veľký vchod bol odtiaľ. Preto v gréckej praxi sa ide cez celý chrám, napríklad. To ešte je zachovaný ten relikt pôvodný, keď sa tie dary prinašali do chrámu, normálne. Kde ich prijímal biskup v carských dverách, tako na nejakej gréckej službe, keď berie vlastne biskupa ich platí na presu. A to zase na Ježi Cherubim sa stalo. Áno. Od tamto dvotlevo sa... OK. Tak sa prinašali. Preto je ten vchod taký, aký je. Preto, lebo to bol vchod. Prínos. Dáno. Sa prinašali tie dary. Preto hovorím, že tu, predchodca žrtvenika bol tu, bol mimo chrámu. Lebo tých darov bolo veľa. No to počas bohoslužby vychádzali ven a všetko prohľadali? No. Hej. Biskup ustával a biskup ich prijímal. Tak ako dnes, keď je archiereska, biskup ich berie a kladie ich na prestol. Takže tak. No. Toľko od chrámu. Aspoň tak telegraficky. Ďalším z bohoslužobných miest, ktoré máme, ktoré sú aj v dnešnej dobe rozšírené, sú kaplnky, alebo paraklisie, paraklisy, aj to tak nazveme. Časovne, v rôznych praxách rovnako sú nazývané, paraklis, časovňa, kaplnka, neviem ešte, už nebudeme hovoriť o tom istom. Chrám malo. Menší chrám. Bez liturgie. Niekedy aj liturgie sa tam slúžia. Nie. Boli to chrámy, ktoré boli budované, aj sú budované, úplne tak zjednodušenie povedané, kvôli špecifickým potrebám. Stretávame sa s nimi v nemocniciach, v kasárniach, v školách, vo väzniciach, áno. Čiže jednoducho, skutočne na také špecifické potreby. Niekde majú prístup aj viacerí ľudia, alebo aj zvonku, niekde nie. Do väzenskej sa nedostanete. Do väzenskej majú prístup, tí, ktorí sú tam ubytovaní. Hej, ten, kto už je tam, tak ten má prístup. Takže, ale chvála Bohu, že sú. Takže... A co ten prestol a všetko? Vezli sebou tí, ktoré slúžia? Ide o to, kde sa tá kaplnka nachádza. Viete, keď si v Grécku alebo v Rusku, nemáte problém, všetky sú pravoslavné. Ale u nás je trošku problém, lebo u nás sú to väčšinou miestnosti, bežné miestnosti, ktoré sú prispôsobené na bohoslužby. Čiže keď som chodil napríklad do väzenia, tak som si bral zo sebou antimins. Tie veci som si musel všetky zobrať zo sebou. A väčšinou som to ešte robil tak, že som robil malé posvetenie vody, ešte som to robil. Použil som stôl, ktorý tam bol, ale zobral som si odruč svoj a antimins som použil. Čo sa dá? Áno, tie konstatery, kde liturgie na chrudi? Na telách, áno. Aj v gulagu, na telách. Jeden na druhý. Ďalším z bohoslužobných priestorov za bohoslužobný priestor považujeme aj zvonicu svojím spôsobom. Zvonica. Ale poďme. Niekde sú súčasťou chrámov, niekde sú osobitnými budovami, preto sú považované za osobitné bohoslužobné priestory. Hoci nie je tam vykonávaná bohoslužba, majú spojitosť s bohoslužbou ako takú, preto ich považujeme za bohoslužobné priestory. Dejiny zvonov sú zaujímavé sami o sebe, stretávame sa s nimi niekde od polovice 5. storočia. Na východ sa dostali až v 9. storočí do Konštantinopola, ale viac rozšírené boli až od 12. No a keď zoberieme, že 1453 padol Carihrad, tak dlho tam nevydržali. Vieme, že zvony boli veľmi cenné kvôli materiálu, ktorý sa používal na odlievanie
diel, zbraní a ďalšie veci, takže samozrejme v dobe Osmanskej ríše tam vymizli, ale máme potom na Rusi a ďalej tú tradíciu, ktorá pokračovala ďalej. Do dnešnej doby ich máme, hovorím, buď sú súčasťou chrámov, niekde vpredu, kde veža a podobne, alebo niekde sú stavané osobitne, osobitné zvonice, vyslovene len na umiestnenie zvonu. Pôvodne na zvolávanie pre zvony sa používali buď drevené dosky alebo kovové dosky. Simantra alebo sidira, na ktoré sa udieralo, na ktoré sa zvolalo. Do dnešných dní vola sieda, môžete vidieť. Klepalo, áno. Toto bol pôvodná vlastne prax zvolávania na bohoslužby. No a posledným bohoslužobným miestom, ktoré som spomínal, už sú cintoríny. Cintoríny sú tiež považované za bohoslužobné miesta. Miesta zvláštnej úcty, dokonca sú aj trestané zneusenia cintorínu, zneusenia hrobu do dnešných dní. Toto bolo veľmi, veľmi stražené už v Rímskej ríši. Skutočne miesta cintorínov boli zvláštnymi miestami. Cintorína je to pomenovanie naše, my sme stratili pojem o tom, čo vlastne to znamená. Lebo to grécke kimitírio viac odpovedá tomu, miesto odpočinku. Teme tu. Teme tu, hej, maďari majú aj rovnaké pohľadí sa to. Miesto odpočinku, miesto spánku, miesto, hej. Takže miesto odpočinku, o tom veľmi pekne hovorí už Tertulian, keď hovorí, že hoci sme tu žili na zemi, on hovorí o tom, že kresťania majú mať svoje cintoríny, kresťanské cintoríny, kde hovorí, že hoci sme tu žili na zemi spolu s nimi, s ostatnými, tak nemôžeme mať po smrti ten istý údel. My sme inak veríme, inak sme žili, tak nemôžeme po smrti to isté mať. Už vtedy hovorí o tom, že kresťania mali svoje cintoríny. Či už to boli katakomby v rámci rímskej cirkvi alebo klasické pochovávania, s ktorými sa stretávame inde. Predsa cintoríny boli vždy zvláštnymi miestami a do dnešných dní, ak nie je na cintoríne kaplnka, lebo zvyknú sa na cintorínoch aj kaplnky stávať, tak je tam minimálne kríž osobitne postavený taký na vykonávanie bohoslúžieb, kde sa vykonávajú bohoslúžby zvláštne v rámci cintorínov. Dokonca, neviem ako tu, ale viem, že u nás na východe, ešte na dedinách sa to dodržiava v prípade pochovávania samovráha, oni pochovávajú v rámci cintorína, mimo cintorína. Neboli pochovaní samovráhovia v rámci cintorína. A ak tak bude ide v kúte, alebo až za múrom, z druhej strany. Ale ve veľkú mesta... No to je jasné. Samozrejme. No, teraz ťažko, ale hovorím... Jenom, že sveštenik tam nejde. Tam sa neslúži pohreb ako taký, keď sa samozrejme. Sa nepochovávajú klasickým pochovávaním. Tam ani nie je pohreb ako taký pri pohrebe samovráha. S jedinou výnimkou je výnimka, keď je možné pochovávať samovráha. V prípade, ak bol psychicky chorý, ak je jasne dokázané, že áno, že to neurobilo, áno, že tak, ale preto je dôležité, že kňaz musí vidieť, neviem ako tu v Čechách je, u nás vždy sa dokladá list obhľadajúceho lekára, kde je príčina smrti, je uvedené, či to bola samovražda, alebo nebola samovražda, kde hneď kňaz vidí. Lebo niekedy vám povedia, že zomrel, hej, vám nepovedia pravdu, lebo vedia, že kňaz nepochovaný. Ale jednoducho na základe toho vidíte, či bola samovražda a aká bola diagnóza. Vždy máte diagnózy tam napísané. Takže, no dobre, takže toľko cintorínom, ako bol služobným miestam. Otázky nejaké? Ja mám otázku, co sebevrazy, kteří svou sebevrazu spáchali ako čin k ochraně ostatních, ako třeba tady. Neviem, ťažko sa mu to vyjadriť. V každom prípade bolo to som vážne. Nie, by sme filozofovali o tom, ale ja to nechám na Božiu voľu, Božie rozhodnutie nie moje. A to pomeríš. Tak aj v prípade Falacha a ďalšie. Nie je to na mne. Chvala Bohu. V prípade Falacha sa tam dalo na to. Takže, ale to nič, to mi to nevyrieši. Takže tak, dobre. No, ideme na... Čo? Na bohoslužobné predmety. Pán.
znať, že keď budete mať možnosť vstúpiť do oltárnej časti, alebo uvidíte cez otvorené carské dvere oltár, prestol, tie svätí, ktoré sa tam nachádzajú, sväté evanjelium. Evanjelium, ako bolo služobná kniha, ktoré je vždy na prestole. Bohoslužobné evanjelia máme dva typy bohoslužobných evanjelií, ktoré sa používajú. Jednak je to prax slovanských cirkví a jednak je to tzv. Aprakosné evanjelium, ktoré sa používa v gréckych cirkvách. Tam je len rozdiel v systéme radenia. V našom klasickom je systém radenia evanjelií Matúš, Marek, Lukáš, Ján, tak ako sú evanjelia. A v nich sú vlastne vyznačené tie čítania konkrétne, rozdelené na tzv. Začala, pretože pravoslavné cirkvi, pre nás nie je také dôležité delenie na kapitoly a verše, ale evanjelium je delené trošku iným systémom, je delené na tzv. Začala. To je to konkrétne čítanie, ktoré je. Každé evanjelium je delené vlastne od jednotky počítava. Čiže máme Matúš 1, Marek 1, Lukáš 1, Jan 1 začala. Každé má iný počet začal podľa dĺžky a sú delené podľa jednotlivých logických celkov časti na čítanie na tej konkrétnej liturgii. Kdežto tie aprakostné evanjelia, tie bohoslužobné evanjelia používané v gréckej cirkvi, sú delené, respektíve sú radené, nie je Matúš, Marek, Lukáš, Jan, ale sú radené podľa čítaní, ako idú podľa liturgického roka. Čiže začína čítanie v nedeľu Pasky. Tam začína čítanie prvým začalom podľa Jana, na počiatku bolo slovo, to slovo bolo Boh, to slovo bolo Boh. Pokračuje čítaním v nedeľu na večerní, v nedeľu Pasky, potom svetlý pondelok, svetlý utorok, streda, štvrtok, piatok, sobota, nedeľa a tak ďalej a tak ďalej. Lebo tie evanjelia sa nečítajú zradne, že Matúš sa prečíta celý, Marek sa prečíta celý, Lukáš sa prečíta. Absolútne nie. Ten kruh čítania je iný. Je iný. Čiže tie grécke typy evanjelií sú radené podľa toho, ako to je čítané počas liturgického roka. Oni sú veľmi dobré, ak sa každý deň slúži, lebo vlastne vždy zradne čítať. Vždy sa vlastne ide ďalej a ďalej a ďalej. Takže bohoslužobné evanjelium. Okrem toho v tej knihe nájdeme ešte vlastne aj pokyny na čítanie. Čiže nájdeme tam cyklus čítania evanjelia od nedele Pásky, čiže cyklus pohyblivých sviatkov, čiže nedele za radom ako idú a dni. A nájdeme tam mesiac cestu, čiže cyklus čítania evanjelia na nepohyblivé sviatky, podľa datumu. Čiže máte tam september, 1. september, začiatok cirkevného roka Simeona Stopníka a evanjelium také a také. 2. september, taký a taký svätý, také čítanie evanjelium. 3., 4., 5., celý mesiac. Čiže toto nájdeme vlastne v poslužobnom evanjeliu. Aby sa vždy dalo nájsť evanjelium na ten konkrétny deň podľa príslušnej potreby. Ono je položené vždy na prestole na roku. Pod ním, pod evanjelium, toto nevidí každý, sa nachádza antimins. Takzvaný antimins. Antimins, ktorý je zabalený ešte do druhého plátna takzvaného ilitónu, ten červený je ilitón a ten antimins je vlastne to vo vnútri, to plátno takéto. Plátno, na ktorom je znázornené položenie Krista do hrobu, taká zmenšená plaštenica. Toto častokrát nevidia ani muži, pretože toto sa otvára pred veľkým vchodom a po prenesení darom a žertvení sa znovu to zatvára. To je len počas svetej liturgie určitú dobu otvorené, keď sú na tom dary, čaša, biskup položené. Inak to je zatvorené. Antimins je taký pozostatok toho, čo sme sa tu bavili práve toho služenia na hrobu mučeníkov, pretože v každom antimince sú zašité ostatky svätých mučeníkov. Do antimincu zvlášť ostatky svätých mučeníkov sa zašívajú. Vidno, taká vyvýšeninka tam, ktorá je, tam sú vlastne zašité v každom antimince tie ostatky. Sú zašité ostatky svätých mučeníkov v antimince. Pôvodne je to taká pozostatok práve tej praxe služenia, keď sa slúžilo na hrobe mučeníkov, kde sa prestrelo plátno, na ktorom sa slúžilo v prípade, ktorý by sa to spalilo všetko a mohlo sa odísť. To prenasledovanie nie je, ale antimínci zostali. Antimínci zostali nielen v antimíncov sú ostatní svetlí mučeníkov, ale aj do prestolov sa dávajú. To je podľa ustanovení 7. všeobecného snemu, kde podľa kanónov jednoducho vždy pri posvetení kanón musí byť do prestolov
musia biti dobro svog dana ostatak svet. Tak isto sa používajú aj v antimince. V prípade, že sa ide slúžiť niekde, kde nie je prestol posvetený, aj sa berie antimic. Bez antimicu vlastne sa nemôže slúžiť sveta liturgie. Každý antimic, to je tiež trošku taký problém pri slúžení, každý antimic je zároveň aj akýmsi znakom toho, že v tom chráme sa slúžia alebo služby s poženaním biskupa. Pretože každý antimic je daný do konkrétneho chrámu a konkrétnym biskupom. Preto aj kňaz by nemal prenášať antimic z jedného chrámu do druhého, lebo ten je daný pre konkrétny chrám, či tam je vypísaný chrám. V tomto prípade nie je vypísaný chrám, ale vždy tam je, že prepodám dľa stečného dispovania v chrámy, tam by malo byť napísaný konkrétny chrám v konkrétnom meste. Ak boli dávané, toto môže byť z tzv. To je také spomína ešte aj vladyka Josif Bytolský, keď bol administrátorom Lukašersko-Prešovskej epatie 30. rokoch s mladým Justinom Popovičom. Spomína práve tzv. Misijné antimince, kde kňazom dával, ale vždy konkrétnemu kňazovi, keď vedel, komu dáva, lebo sa chodilo slúžiť na farnosti, kde neboli chrámy posvetené, tak im dával takéto antimince nevypísané. Toto je antimince nebojeho vladyku Alexia Prešovského, prvého vladyku. Takže toto sa nachádza pod evanjeliom, vždy antimince je vždy zložený pod evanjeliom. No, kríž, ručný kríž na prestole, jeden, dva podľa potreby, ktoré sa používajú na žehnanie, na posvedcovania. Kovové, drevené, nie je v tom rozdielený tožby kríž. Osobne sa mi páči, keď starí kňazi prídu, oni vždy povedia, že drevený kríž je drevený, lebo Kristus bol tiež na drevenom križovaní. Viac to zodpoveda, jak tie kovové. Ale o čo niektoré kríži také byli svojí množšie? Dávali sa. Niekde sa aj dávali do niektorých krížov, ale tie kríže sa potom nepoužívajú bežne na posvetenie na posvetenie vody a podobne. No. Ďalší bol služobný predmet, darochraniteľnica, tzv. Darochraniteľnica. V rôznych podobách, väčšinou v podobe takého chrámiku malého. Tá slúži na uchovávanie svätej Eucharistie, tzv. Zápasných dárov. Vždy v chráme sa nachádza, mali by sa vždy tieto dary nachádzať, ktoré slúžia pre potreby, ak je potreba niekde náhle ísť, či už korému, niekde zomierajúcemu, dať príjmať. Nevždy sa to kňaz dozvie počas slúženia svätej liturgie, že zoberie dar z liturgie, preto vlastne darochraniteľnica práve na to, že sa v nej uchovávajú dary. Pôvodne darochraniteľnica, ešte máme svedectvo svätého Jana Zlatoústeho, ktorý hovorí o tom, že bola v podobe striebornej holubice, ktorá bola nad prestolom. A preto vysela, tak nie boli uchovávané dary eucharistické. Pozor, darochraniteľnica z hľadiska pravoslavnej bohoslužby nie je identická s monštranciou rímskokatolíckou. To nie je monštrancia. Spíšla to stane. Tak, hej, ale hej, pretože monštrancia je niečo iné. Pravoslavné cirkvi eucharistia neslúži na to, aby sme pred ňou slúžili a kľačali na to, aby sme ju prijímali. To by sa spísom zjednocovali. Čiže toto je vyslovenie praktická záležitosť na uloženie eucharistických dárov. Kňaz, keď pripraví tie eucharistické dáry, keď ich vysúši, odloží ich tam, pribežne ich kontroluje, aby nedošli z nevodnotenia, aby sa hmyz nedostal alebo niečo podobné. Tam sú vždy uložené. Podľa potreby si potom pripravuje ďalšie dáry. Trošku vidno, sedemramenný svietník. Číslo 7, symbolika. Búh dní. Symbolika plnosti. Jestli musí být svíčky takhle šikmo, protože třeba v židovským jsou vodorovně. Nie, nie. Stretnete sa aj s rovným, aj s takým. Ja som totiž tady pravoslavne ešte rovne nikdy nevidel, ale vždycky je takhle šikmo. Stretnete sa s
skoro stačí, nie sa nejde sa zrovna práve na to, aby nedokázalo sprúžovanie na židovstvo. Ale stretol som sa aj s takým, že boli v jednej rovine. Jakú menor? Menora, ale to nie je menora. Je podľa mňa. Ale jakú menor, ty hovoríš. Hej, hej, hej. No. Ideme ďalej. Čaša. Čaša. Kalich. Čaša. Bol služobná nadoba, ktorá slúži vykonávaniu Svetej Eucharistie, symbolicky vlastne čaša, ktorú Kristus použil pri termine Eucharistie. To nie je kňaz v rámci proskomitie, v rámci prípravy eucharistických darov leje víno a vodu, neskôr premeniame na krv. V súčasnosti sú používané kovové. Pôvodne boli drevené, boli sklenené, v dnešnej dobe sa používajú kovové. Väčšie, menšie, to už je podľa potreby, to nie je nejak usúpilované. Týchto bohoslužobných nádob sa dotýkajú služiaci, vyslovene služiaci. Oni sú oltárne časti uchované, ale iní služiaci vlastne sa týchto nádob dotýkajú. On sa zvykne hovoriť, že keď sme mali drevené čaše a zlatých kňazov, teraz máme zlaté čaše. Takže, diskos. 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 Okrúhly tanierik. Paténa u rímskokatolíkov. Tu je to na stovke. Diskos. Okrúhly. Na stovke. Tanierik. Vyslovene prakticky, ten slúži tiež na prípravu eucharistických darov. Tu kňaz vyberá baránka, anca, plus vyberá čestočky na počesť svätých, na pamiatku živých a zosnulých. Symbolika celej cirkvi vlastne na diskose. Okolo Krista. Tie sú vždy spolu používané, čaša diskosa. Čaša diskosa. Spolu s nimi sa používa hviezdica. Také dva prúty, ktoré sa takto rozťahnú, položia sa na diskos. Takto. Hviezdica. Hviezdica, symbolika, už podľa názvu, hviezdy, ktorá zastala tam miestom, kde sa narodil Kristus. Ale z hľadiska praktického využitia, vyslovene praktická záležitosť, slúži na ochranu darov. Na ochranu eucharistických darov, k tomu prídeme za chvíľočku, pretože tam sa ešte kladú pokrývadlo. Aby tie dary boli chránené. Čiže hviezdica. Diskos s hviezdicou. Máme pokrývadla. Tým máme tri. Dve takéto menšie, takto teda jedno. Na ten diskos, kde je hviezdica, sa prikryjú tie dary. Vlastne, aby sa chránili pred hmyzom. Na čaši, potom je veľké pokrývadlo, tzv. AR, AR, alebo vzduch. To je veľké pokrývadlo. A s týmto vlastne, keď sa pokrýje diskos s malým pokrývadlom, čaša s malým pokrývadlom, s týmto AR-om sa spoločne prekryjú dary. Takto, je tam pod tým vlastne aj diskos, aj čaša, takto sa prekryjú tie dary. Potom, keď kňaz ich prenáša na veľkom chodí, odkryje, a znovu ich zakrýva, potom na symbol viery dvíha ten aéra a máva nám dáni symbolizujú spôsobne Svetého Ducha. Vyslovene praktická záležitosť. Mnohým veciam v rámci pravoslavnej bohoslužby bol neskôr daný aj rôzna symbolika. Ale pôvodne toto sú vyslovene praktické veci. Aby chránili dar. Lyžička. Lavis, kliešť, lyžička, ktorá sa používa na dávanie Eucharistie veriacim pristupujúcim k Eucharistii, pretože slúžiaci prijímajú ešte pôvodným spôsobom, ako pôvodne prijímali všetci veriaci. Pôvodne všetci veriaci. To ešte máme na liturgii Sv. Apoštola Jakuba do dnešných dní, keď si zoberiete služebníky. Tam všetci veriaci vlastne dostávajú telo do ruky a pijú z čaša. Potom začali dávať čaru Mária. Kvôli tomu, že dochádzalo k zneužívaniu Sv. Eucharistie, tak zjednodušene povedané, nie? Áno, brali si ľudia častokrát, zneužívali. Vyslovene neprijímali, brali a používali na rôzne magie a rôzne veci. Dávali niekedy zvieratám, keď boli choré a podobne. Aj také veci sa stávali.
kvôli tomu vlastne bola zavedená lyžička, pretože keď dáte ľuďom do úst, tak už prehltajú. To je vyššia pravdepodobnosť, že nedôjde k sneužitiu. Inak lyžička bola zavedená až po 6. všeobecnom sneme, až neskoro, niekde začiatkom 8. storočia. Takže do vtedy sa s ňou nestretávame. Niektorí hovoria, že Svätý Ján Zlatoústy ju zaviedol, ale ešte Svätý Ján Zlatoústy hovorí, že jeme a pijeme z čaše normálne všetci, takže on nehovoril o lyžičke. Dokonca ešte 5-6 sniem nespomínal lyžičku. Až potom sa spomína neskôr. Kadidlo, kadidelnica. Môj moc symbolický tam, no? Prosím? Môj moc symbolický tam. Hej. Kadidlo má veľa symboliky, ale použitie má to isté, ktoré bolo v starom zákone, jednoducho tie dôležité momenty bolo služieb vyzdvihnúť, kde sa hovorí o kadidle ako o symbole človečenstva, o tom horiacom uhlíku ako o symbolike božstva Kristovho a o tom dýme ako o vôni alebo blahodáti Svätého Ducha. Vyslovenie používa sa počas dôležitých momentov na službe, alebo pred nimi a počas. Napríklad pred čítaním Evanjelia je okurovanie, keď máme počas apoštola. To je kvôli čítaniu Evanjelia. Na začiatku veľkého vchodu, takisto pred prenesením darov, čiže počas tých najdôležitejších momentov. Inak tie kadidla v dnešnej dobe sú relatívne malé. Ak čítame Starý zákon, tak tam zistíme, že tam boli kadidlové oltáre. Tam boli veľké, obrovské nádoby, ktoré slúžili práve na to. My to už máme také trošku menšie. To či so zvončekmi alebo bez, toto nemá nejaký vplyv. Niekedy sa pýtajú, že zvončeky hej alebo nie, na ktorí v poste dávajú dole zvončeky a podobné veci. Toto nemá vplyv. Ale oni v Starý zákon kazali masoka. To boli, moment, to boli spaľované obete. Ale oni mali aj kadidlové oltáre, kde spaľovali čisto živicu. Ale to mělo právě i ten praktický dopad, protože když se pálí maso, tak jak si spravdu. Pásné údom. To každý do toho překvědol. Ja som čekal na zdôraznenie skôr toho momentu a vyznámo, ale nie je tam nejak. Ale my tak len dnešný praxe, už sú tie svátky, třeba Vánoce, Veľkonoce, tak si ešte apoštol, počas toho nejakom kadí. No, ide o to. Takže ide o to, že to kadenie je kvôli tomu, že bude čítané Evanjelium. Nie preto, že je čítané apoštol. Pôvodná prax kadenia nebola počas apoštola. Bola počas spievania Aleluja. Takže v dnešnej dobe, keď Aleluja sa spieva s dvoma stichmi, sa uspieva veľmi rýchlo. Keď sa spievalo s žalmom, tak bolo často. Preto vlastne, lebo Aleluja je svojím spôsobom taký predchodca čítania Evanjelia. To nie je ukončenie apoštola. Pred apoštolom máme prokyne. A pred Evanjeliom máme Aleluja. To je akýsi vstup do čítania Evanjelia. A počas toho bolo vlastne kadenie. Počas spievania Aleluja bolo kadenie. V dnešnej dobe, ja napríklad robím tak, lebo ja tiež mám zo zvončenky. Počas apoštola sa snažím kadiť potichy. Že by som stihol, ale že by bolo počuť apoštol, lebo on sa číta kvôli tomu, aby sme ho počuli. Takže sa snažím potichy kadiť, na cherovímsku už normálne, na plno, nie už. Ale na apoštola tak sa snažím potichšie trošku. Bolo plno. Je správny, když se ten čec přestane číst a počkáš do toho? Ako proto sú tých heroických písni tako vyzloží, proto ten aleluariu, vlastne, ktorý vtedy... Rozumiem, ale teď som se bavil o apostolu. Jo, takže ale... Tak se proto je ten rozpev, apoštol, čo vždycky tradíci na ten tom, že on si čte pomalu, proste je, že mistr zvýho, co tam je. A vlastne on sleduje ten čin, když mne sú přestane, polož tu tedy violencu. To už môže zvýho, to už to skončí, čo? Ale už dnes predtým odjedu, čo Evangelia, položí tedy voľnicu, môže voľne. Je tak variabilne robená, že niektoré sa časti opakujú, ale on musí vždy sledovať. No, doplní, uverí, hej.
Tam musí být interakce spolu, že musí být. Tieto kadidelnice, s nimi sa stretávame veľmi skoro, už ich máme na ikonách, keď si spomeniete, máme ich na ikonách zvlášť svätých diakonov, oni sú znázorňovaní, áno, svätý Štefán. Ale pôvodne tie kadidelnice vyzerali trošku inak. Oni nemali tú vrchnú časť, mali iba spodnú a tá bola vlastne na šnúrkach. Tá vrchná časť nebola. Keď sa pozriete na ikonách, tak to vyzerajú. Kadidelnica na ikonách. Tie vrchné časti nemali. To je za zimné, to je za zimný praxe, tie ručné kadidelnice, ktoré sú. Tá vrchná časť sa bez pomalila to hoženie. Ripida. Tady? Ripida. Alebo ripidy. V dlhom čísle. Po väčšinu sú dve. No to je na takej palici, na ručke to je. Asi ste sa s tým stredili. Ale v dnešnej dobe tiež sa nepoužíva k tomu, k čomu pôvodne slúžilo. V dnešnej dobe sa používa väčšinou na také slavnostné chody, takže sú evanjeliom, s dármi, keď sú nejaké kresné chody a podobne, nad moščami a podobne. Pôvodný význam ripidy bol úplne iný. Vidíme, že vyrábaný zobrazený serafín cez krídly. Pôvodne boli vyrábané z palých pier, alebo z tenkých listov. A boli to akési vejáre, ktorými sa mávalo nad dármi. U nás prakticky to použitie nie je až také vypuklé, ale v oblasti Stredomoria, kde je teplo a hmyzu je viac, oni vlastne slúžili na to, aby diakoni odhaňali hmyz. Jemným mávaním. Tá symbolika vlastne slúženia diakonov ako anielov spolu s ripidami, preto sa tam dostali vlastne zobrazenie anielov. Dnešné to už robené z kovu. A to pôvodné použitie, my aj dnes ešte vidíme to pôvodné použitie, ale ho vidíme iba pri jednej jedinej činnosti. A to je diakonská chirotomia. Keď je diakonská chirotomia a je rukopoložený diakon, dostáva do rúk ripidu. A to ripidu máva nad darmi. To je vlastne to pôvodné použitie ripid, ktoré my vidíme už len pri diakonských chirotomii dnes. Ale pôvodne toto diakoni robili. Na to slúžili aj tie ripidy. My už to máme len pri tej chirotomii zachované, to pôvodné použitie tých ripid. No, tu je to horné miesto. Takže to není bohoslúžeb zec, predmetového. Používa sa. Pomocné. No, všetko sú len na to, len až neskôr sa do toho dostala ďalšia symbolika. Ja. Vyslovene prakticky význam málo. Horné miesto biskupské, ktoré je v apside. Tu tá apsida chýba, ale vlastne to biskupské. Ten horný prestol, alebo horné miesto, na ňu sadá iba biskup. Ak by biskup nebol 10 rokov v chráme, tam nebude kňaz sedieť na tom mieste. On môže sedieť na všetkých ostatných stoličkách, ale nie na tom biskupskom mieste. To je vyslovene biskupské miesto. Tam kňaz nemá čo robiť na tom mieste. Nemá čo tam sedieť. Ako by tam neprišiel biskup, ale to miesto tam je, to je vyslovene jeho miesto. To je každý chrám. Hej. To je miesto Krista, ktoré nemôže kňaz nahrať. Kňaz je symbolikou apoštolov, nie Krista. Miesto Krista je v strede. Biskup tam vychádza vlastne na čítanie písma. Na konci Sviatých Božie vychádza hore, na to horné miesto, tam je počas čítania písma. Symbolika Krista, ktorý príde súdiť spolu s apoštolmi, ktorí budú súdiť 12 miliónov Izraela, kňazi, ktorí sú javení na neho. Čiže nemôže sa tam postaviť kňaz na to miesto. To je vyslovene miesto biskupské. No, ešte pozrieť, čo tu mám. Som tu nemal kopiu. Kopia, ktorá sa používa pri bohoslužbách. Kopia, samotné pomenovanie, to je nôž, obetný nôž, ktorý sa používa pri proskomedii, pri príprave darov, s ktorým kňaz vyberá anca, baránka, plus ďalšie
sú časti, ktoré sú na diskose. Symbolika, na samotného pomenovania, symbolizuje kopiu, ktorú bol predobnutý Boh Krista na kríž. Je to nôž. V prípade, tie kopie sú rôzne, väčšie, menšie, podľa potreby. Je možné použiť aj nôž na proskými bíru, ale v tom prípade niekto je nôž, ktorý nebol použitý na zabíjačku, ani už nebude použitý inde, aby už ostal v chráme, skutočne. Nie, tak to hovorím, lebo skutočne niekedy je potreba, potrebujete nôž, lebo keď je veľká prosfora, no s tou malou kopiou neurobíte toho veľa, v prípade, ak použijete nôž, ten nôž už nech ostane v chráme, skutočne v chráme, potrebne sa nepožíva. Je to nôž, aj tá kopia je svojím spôsobom nôž, ale ona je robená podľa toho štýlu vlastne kopie, tak na dve ostria má, na jednu aj na druhú stranu. Sa nachádza húbka. Keď máme kopiu, tak už tam je húbka. Ona je vždy vlastne zložená v tom antivice. Väčšinou sa používa z tých morských húb, ktoré sú tie špongie, narezané, vylisované. Používa sa na vyčistenie diskosu. Častíc, ktoré sú na diskose, keď sa zhrňajú na koncovi tutie kniaz, vlastne všetky zostávajúce častice, ktoré sú na diskose, zhrňa do čaše z diskosu, keď čistí diskos, vlastne na to používa túto húbku. Húbka, ktorá symbolizuje húbu, ktorú bol Kristus napojený na kríž. Ale ona vlastne sa používa na vyčistenie, na úplné vyčistenie diskosu. Preto je vlastne aj vždy v antimince, lebo môže tam byť nejaké čiastočky, ktoré si nevšimli kniaz, vždy je uschovaná vlastne v antimince. A pretože nikto sa na to nepýtal, teraz som si spomenul. Dobre. Otázočky nejaké? Vyzajmalo. Tak tam na tenicu musí byť vlastne teda tá častečka nejakých tých učeníků, kde jak to pořád berou, kde to určilo jednoho a řeknou, tenhle ten bude na tenici. Nie, viete, on keď máte takú väčšiu čiastočku, keď ste videli, to sa delí. To vy z jednej čiastočky, robil som s našim vladíkom pred 6 roky, sme pripravovali do antimincov, malú čiastočku, no nie, že to bola relatívne veľká čiastočka kosti, a sme ju pekne rozdelili a sme málo čo z nej zobrali. Skutočne to ide veľmi málo. Väčšinou z viacerých strojov, alebo tak. To idú maličké čiastočky, veľmi málo. To, ono sa zdá, že to je veľké, ale figere vino. Toto nie je čiastočka, tam je z vosku urobený taký malý puk a v ňom sú vlastne osadené tie tri malé čiastočky. To vy neverte, že toto je celá čiastočka, je možší. Nie. Tam je taký malá plácka vlastne urobená z vosku a v nej sú kusky. A to sa vlastne počas posvetenia antimincov vklada zo zadnej strany, zašíva sa to. V prípade, že je napríklad poškodený antimínc alebo nečitateľný a podobne, kňaz uberie antimínc, príde za vladíkom, vladíka zoberie antimínc, vyberie z neho mošči, dá mu druhý antimínc. Vlastne bez antimíncu kňaz nemôže, no bez mošči nemôže používať antimínc, čiže keď z neho vyberie mošči, je nepoužiteľný ten antimínc. Takže tak. A ja som držil čaše a pokrývala perovce, smysle práve? Nie, pokrývala sa musí pokrať. Vy ani nemáte kde to špiniť, nezvyknú sa práve v prípade nejakého poškodenia sa spália. Pália sa tak, aby... Čaša? Čo je škúpera? Čaša sa utiera. Utiera sa s lentiom, s tým vlastne, čo sa pri príjmaní drží. Veriaci, keď sa príjma, sa utiera. Je väčšinou osobitný lentiom čisto len na to. V prípade, že už aj ten lentiom, ktorý na príjmanie, keď sa nedá použiť, alebo potom tiež sa spália. Ale... Nie, nezvykne sa prať. Ak by ste chceli prať, museli by ste mať na to osobitné nádoby a nezvykne sa to robiť. Zvykne sa spáliť, ale ak sa pálí, dá to páliť na takých miestach, aby sa potom nechodilo. Väčšinou sa to spáli a potom sa vysype napríklad do rieky alebo podobne. Aj keď sa niekde zakopalo, tak nie na také mieste, kde sa chodí. Niekde ku základom a podobne. Dobre, dáme si prestavočku. Bo vidím, že odpadávať.
tam? Vidím, neviem, to je pravda, jo? A to je cencár, tady, to je... Apostel 12. Ne, to je máte 4. Tady máte... Väčšinu 3 sú. 12 apostel. Väčšinu sú 3, ale nie je to nejaká symbolika toho. Nemusí byť počet. A prstý... A tady je ortodox kostel? Môže byť, ale to už len symbolika, ktorú tomu dávajú dnes. To není schopný. Nie. Fakt, a to je prstý tady Búh a prstý dolu, pretože to je Kristus. Môže byť, ale nové symboliky, ktoré sa niekedy... Okay, děkuji. Děkuji. 10 minut.